Na rade sú správy, vitajte. Tanjug informuje, že prezident Alexander Vučić sa dnes telefonicky skontaktoval s vysokým predstaviteľom Európskej únie pre zahraničnú politiku a bezpečnosť Josepom Borrellom. Jednou z tém rozhovoru bol aj kandidát na post osobitného poverenca únie v rozhovore medzi Belehradom a Prištinou. Podľa odvolania sa na zdroje z diplomatických kruhov uvádza sa, že Josep Borrell informoval srbského prezidenta, kto bude tento post zastávať, ale táto informácia sa ešte oficiálne nezverejnila. Vučić zopakoval, že zrušenie poplatkov za srbský tovar je kľúčovou podmienkou, aby sa začal dialóg, lebo bez tohto kroku Prištiny nemožno rátať s návratom za rokovací stôl. Dvaja srbskí štátni občania, ktorí boli hospitalizovaní na lodi Diamond Princess, prileteli dnes do Belehradu a v nasledujúcich dvoch týždňoch budú izolovaní v karanténe. Hneď po pristáti na belehradskom letisku ich podrobili testu na nový koronavírus v súlade s aktuálnymi procedúrami Svetovej zdravotníckej organizácie. Šéf diplomacie Ivica Dačić včera tvrdil, že títo dvaja srbskí štátni občania sú zdraví a že testy neukázali prítomnosť nového nebezpečného vírusu. Na základe zhodnotenia aktuálnej epidemiologickej situácie na území autonómnej pokrajiny Vojvodiny príslušné orgány navrhli prerušiť chrípkové prázdniny v školských a predškolských inštitúciách od pondelka 24. februára. Podľa názoru lekárov chrípková epidémia ustupuje. Pokrajinský sekretariát pre vzdelávanie v súlade s požiadavkami, ktoré zaslali základné a stredné školy, poskytne súhlas k návrhu plánov, ako vynahradiť zmeškané hodiny. Minister školstva Mladen Šarčevič pre agentúru Tanjug povedal, že nútené prázdniny prispeli k zastaveniu šírenia vírusu chrípky. Počas roku 2019 v Srbsku na cestách pri dopravných nehodách bolo zranených okolo 20 000 ľudí a zahynulo 530 osôb, čo je najmenej za posledných 30 rokov. Február a júl sú podľa štatistík najkritickejšie mesiace, preto dopravná polícia v celej krajine vykonáva častejšie kontroly v doprave. V Starej Pazove sa vlani jedna z najťažších nehôd stala koncom apríla, kedy pri nebezpečnom predbiehaní zahynuli dve osoby a dve boli ťažšie zranené. Z polície v Starej Pazove vyhlásili, že v roku 2019 v tejto časti Sriemu zomrelo pri nehodách 7 osôb a tiež vyjadrili spokojnosť, že v blízkosti škôl nebolo usmrtené žiadne dieťa, čo je aj výsledkom spolupráce polície s lokálnou radou pre bezpečnosť v doprave. Polícia v Starej Pazove oznamuje, že žiadosti o preregistráciu zbraní prijímajú denne a najbližšie 2 týždne budú pri okienkach posilnené služby, v rámci ktorých druhá smena bude pracovať až do 21. hodiny. Pripomíname, že do 5. marca tohto roku sú majitelia zbraní povinní vymeniť si staré dokumenty k povoleniu držania zbrane za nové, zaliate do plastu a s čipom. Žiadosti o vydanie nových dokumentov sa podávajú na policajnej stanici v mieste bydliska a priniesť treba zbraň na náhľad, ďalej staré dokumenty, potvrdenie, že proti majiteľovi zbrane nie je začaté žiadne trestné konanie, potrebné je aj potvrdenie od lekára o spôsobilosti k držbe zbrane a občania, ktorí nosia zbraň kvôli vlastnej bezpečnosti, musia odôvodniť, prečo zbraň potrebujú a musia predložiť vyhlásenie s vysvetlením, zatiaľ čo poľovníci prinesú len osvedčenie zo svojich loveckých združení. S tým súvisia aj poplatky, ktoré sa pohybujú od 1330 do 2800 dinárov. Na Belehradskom výstavisku bol včera otvorený 42. medzinárodný veľtrh turizmu a 3 súvisiace výstavy a do nedele 23. februára tu bude vystavovať viac než 900 vystavovateľov zo 40 krajín. Turistická organizácia obce Stará Pazova na tomto veľtrhu v Belehrade prezentuje podujatie Gastrosriem 2020, ktorá sa v auguste bude konať pod sloganom Spoznajte Sriem všetkými zmyslami. Na tomto podujatí bude zverejnený aj recept koláča, ktorý veľmi chutil svetoznámemu skladateľovi Ludvigovi van Beethovenovi a ten kvôli tomuto koláču prišiel až do Golubiniec, obce, ktorá patrí pod okres Stará Pazova. V Starej Pazove sa už po štvrtýkrát stretnú milovníci hrozna vína a na oficiálnom podujatí budú môcť degustovať dobré, kvalitné vína od vinohradníkov a vinárov zo Starej Pazovy, ale aj z okolia. V sobotu 22. februára v Starej Pazove predsieni divadelnej sále budeme mať ochutnávku vín. Pazovačka Viniada alebo Pazovské vínum.
No to je už tretie či štvrté podujatie oficiálne, kde sa hodnotia vína. Vína sa prihlasujú aj staropazovčania, aj z iných osadov okolici Starej Pazove. Organizátor sme my spolu vinohradárov a vinárov Stará Pazova a máme prihlásených 38 vín tohto roku, 11 rúžových, 13 bielých a 13 červených vín. Cieľom prvá je kultúra pitia vína. Predovšetkým nie by povedal také možno viazané do alkoholizmu, to nie, normálne. Ale kultúru pitia vína, znamená Francúzi, ktorí sú najväčší pestovatelia vín vo svete, vravia, že jeden pohár za obedom lieči srdce. V Golubinciach sa víkend poniesie v znamení masiek a karnevalu, a to vďaka podujatiu Mačkare, ktoré patrí medzi podujatia s výrazným významom pre obec Stará Pazova. Dodržujú sa tu staré zvyky, ktoré sa spájajú so začiatkom veľkonočného pôstu, a oslavuje sa aj príchod nového vegetačného cyklu. Zajtra sa o 19. hodine v telocvični základnej školy v Golubinciach začína karneval, na ktorý je prihlásených 15 súťažných masiek a bude tu aj bohatý hudobný program. V nedeľu bude karnovalové defilé v uliciach Golubiniec a začína sa v centre o 14. hodine. Okrem domácich tu budú aj hostia z Leskovca, Šabca a Apatínu. Organizátorom je chorvátsky kultúrno-osvetový spolok Tomislav a zastrešovateľom je obec Stará Pazova. Dávame vám do pozornosti aj program na nedeľu. Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka organizuje v Starej Pazove v divadelnej sále koncert plný tanca a spevu. Ide o tradičné februárové podujatie s názvom Zuzanám kmeninám. Koncert sa realizuje v nedeľu 23. so začiatkom o 19.30 a vstupné je 300 dinárov. Tohto roku tu bude tanečno-spevácka zábava venovaná Zuzanám a tu budú zapojené všetky tanečné skupiny, od detského súboru do folklórneho súboru klasy. Veľa spevákov bude taktiež, keďže je aj to spevácka zábava. A venovaná bude zimskému obdobiu, priatkám, takže od 19.30 začína, vstupné je 300 dinárov, ako čo sme si zvykli. Takže proste povolávam všetkých našich občanov, všetkých milovníkov folklóru a spevu, že by prišli, lebo iba ich prítomnosťou a ich podporou má zmysel toto, čo my robíme. Presvedčivou hrou a s dostatočným sebavedomím volejbalistky jednoty vyhrali včera nad súperkami železničiarkami z Lajkovca, a to zo skóre 3-0 po setoch. Mali lepší útok a viac trpezlivosti v obrane a týmto výkonom výborne začali miniligu Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska. Ďalší zápas volejbalistky jednoty odohrajú v utorok v Obrenovci a súperkami budú hráčky Tentu. Aký bude víkend? V sobotu polooblačno, viac slnka a len mierne oblakov s teplotami v rozmedzi od 1 do 11 stupňov a mierny vietor pocítime zo západu. V nedeľu slnečno, ale meteorológovia hovoria aj o zamračených intervaloch. Najvyššia teplota až 16 stupňov a mierny vietor z juhozápadu a neskôr priamo zo západu. A ešte kto oslavuje, dnes má meniny Eleonora a Lenka, zajtra Veleslava a v nedeľu Lazár a Leonora. Blahoželáme a všetkým vám želáme krásny víkend.